Co máš? Ja sa volám Štef. Co máš? Ja sa volám Štef. Ty si sa pýtal, ako býva. A som z východňa. Kategórie 4, vieš? Ja sa volám Štef. Poschoda, jak idú ľudia. A som z východňa. Ty si sa pýtal, ako býva. Ty sa čemu smeješ, ty novinár vyjebaný. Mám ti dať chlapulí, ne? Co máš? Ja sa volám Štef. Mám ti dať chlapulí, ne? Nevieš? Jeban. To sme my tak frajeri na Slovensku. Co máš? Jeban. Ja sa volám Štef. A tak bývam. Víte, kategórie 4, vieš? Nevieš? To sme my tak frajeri na Slovensku. Ja sa volám Štef. Mám ti dať chlapulí, ne? Nevieš? Jeban. To sme my tam frajeri na Slovensku, chápeš? Ty sa čemu smeješ, ty novinár vyjebaný. Ja sa volám Štef. Nevieš? Kategórie 4, vieš? Poschoda, jak idú ľudia. Celý účobos. Tak sa asre.